To, že celý deň pršalo, fúkalo a bola zima, OK, to sme nejak prežili. Skôr by som sa venoval našej ceste späť na apartmán. Tí, čo trošku poznáte Paríž, tak viete, že hlavne jeho okolie po zotmení nie je úplne najbezpečnejšie miesto. Asi v strede cesty, sme sa tak vykračovali, nastal problém. Myš. Nie myš, to bol potkan. Obrovský, ozrutný, žilnatý potkan. Ktorý zrazu prebehol z jednej strany chodníka na druhú. To bol Ratatouille na steroidoch. Hneď za ním partia jeho kamarátov, asi 20 takých potkanov. Nepreháňam, nič také som v živote nevidel. Priateľka sa okamžite chcela otočiť. Na to som jej však povedal, že nič sa neboj, potkany ľudí nehryzú. Keď sme prišli na apartmán, tak som zistil, že to nebola úplne pravda. A práve tieto potkany vedia napadnúť aj ľudí.